Písať listy v dnešnej dobe mailov a virtuálnych konverzácií je skôr raritou. 12-ročný kežmarčan Erich však napísal list, ktorý si prečítajú na celom svete. Milý pán Tón, pre mňa je samozrejmosťou počúvať hudbu starých majstrov, ale aj tú súčasnú. Som ňou obklopený v ockovej i mamkinej práci a aj doma. Mamka zvykne hovoriť, že hudba je univerzálny jazyk. To preto, lebo je to reč srdca. Pán Tón je adresátom listu, v ktorom 12-ročný žiak základnej školy doktora Daniela Fischera v Kežmarku vyznáva svoju lásku k hudbe. Erich Abt sa do súťaže Najkrajší list, ktorú každoročne organizuje Slovenská pošta, zapojil a získal prvé miesto. Ja som písal vlastne o takom svojom každodennom vnímaní tej hudby, lebo aj moji rodičia, môj ocko predáva hudobné nástroje, moja mamka učí tú hru na klavíri a som vlastne hudbou obklopený celý deň. Keď som písal, tak to bolo iba to, čo zažívam ten každý deň. Porota zložená zo zástupcov Slovenskej pošty a Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky musela zvoliť víťaza spomedzi takmer 430 detí. Výber nebol jednoduchý, ale som veľmi rád, že téma hudba pritiahla mnohých záujemcov zúčastniť sa nielen slovenského kola, ale aj s tou nádejou zúčastniť sa toho svetového. Práve tam postupuje list mladého kežmarčana, ktorý bude preložený do anglického jazyka. Čím však písateľský počin oslovil jeho čitateľov? Veľkým význaním sa k hudbe, spôsobu, by som povedal, aj formou, aký bol napísaný. Všestranne umelecky nadaného Ericha prijal v utorok aj primátor mesta Kežmarok. Zablahoželal mu k výhre a vyjadril radosť z toho, že práve rodák z Kežmarku priblížil ľuďom tradíciu písania listov. Počas stretnutia na mestskom úrade nechýbali ani Erichovi rodičia. Motivovali ste ho vy k napísaniu tohto listu? Inšpiráciou vlastne bola vynikajúca téma, lebo téma hudby nám je blízka a Erich rád píše listy rukou. Tie píše často aj svojim starým rodičom. Je tak príkladom pre tých, ktorí v čase virtuálnej komunikácie na papier a pero zabúdajú.